Ahojte, milí priatelia. Takže som späť. Rád by som nadviazal na posledný príspevok, v ktorom sme sa rozprávali o stereotypoch, ktoré škodia. A samozrejme som tam spomenul aj to, že nezabudol som takisto aj na svojho teraz už priateľa. Jeden známy, keď som bol na svojich cestách, tak ma oslovil s tým, že jeho kamarát má nejaký problém a potreboval by povzbudiť. Tak sme sa spojili. A nakoniec sme zistili teda, že chalanisko je po mozgovej mŕtvici a to, čo ho zaujímalo, bolo v prvom rade teda emócie. To by chcel zlepšiť. No a bavili sme sa na túto tému trošku dlhšie a aj z toho dôvodu teda chystám sa urobiť nový príbeh na tému emočná sloboda. A práve aj s týmto chalanom, keď sme sa rozprávali, tak prišli sme na zopár nejasností, ktoré bolo veľmi vhodné teda si dovysvetliť. Pretože ľudia častokrát, mnohí teda nie len on, keď sa bavíme o emóciách, majú na mysli to, že teda keď sa stanú emočne slobodnými, tak v úvodzovkách ako keby, že si natiahnu teraz gumičky od úst k ušiam a budú chodiť 24 hodín denne s takýmto úsmevom. No nie je to o tom. Tá emočná sloboda je práve naopak uvedomiť si alebo zvedomiť si svoje emočné stavy a riadiť alebo prispôsobovať ich podľa svojich potrieb. To znamená, že keď naozaj zaregistrujem nejaký negatívny vzorec emočný, ktorý nechcem zažívať, tak jednoducho práve NLP mi poskytuje nástroje, vďaka ktorým to dokážem veľmi ľahko a veľmi rýchlo zmeniť. Myslím si, že aj tie negatívne emócie majú veľký význam v našich životoch a z môjho pohľadu teda mne minimálne dávajú signál, že niečo nie je v poriadku, niečo by som mal zmeniť, upraviť, možno prispôsobiť okolnostiam a tak ďalej. Takže priatelia, nový príbeh bude na tému emočná sloboda. Verím, že vám mnohým pomôže získať kontrolu nad svojimi emóciami a v princípe aj pochopiť, čo to vlastne emócie sú. Ale hlavne, ako z nich urobiť svojho priateľa na svojej ceste a pracovať s nimi tak, aby nás posilňovali a aby nám pomáhali dosahovať naše ciele ľahšie a rýchlejšie. Ako to vnímam, tak mnoho ľudí tam vonku často chodí ako keby na takého autopilota. To znamená, že sú ako keby zviazaní v tých emočných vzorcoch a častokrát si s nimi nevedia rady. Mnohokrát to vidím aj pri možno takých na prvý pohľad teda negatívnych životných situáciách, kedy naozaj človek dokáže smútiť a trápiť sa veľmi dlho a myslím si, že aj zbytočne. A aj práve pre takýchto ľudí si myslím, že bude veľmi prínosné získať takúto emočnú slobodu a aby sa jednoducho taký človek, ktorý sa dostane do nejakého cyklického stavu a nevie z neho von, dokázal veľmi ľahko a rýchlo preprogramovať a naopak opäť si začať užívať ten svoj život. Podľa mňa sme tu preto, aby sme si tento život užili. Aj napriek možno nejakým ťažkostiam, ktoré nás v živote teda stretnú a stretávajú a naozaj častokrát tieto ťažkosti v úvodzovkách sú ako keby darom, ktoré boli dané do nášho života na to, aby sme rástli, aby sme sa rozvíjali a možno aj inšpirovali svoje okolie. Minule sa ma známy práve aj opýtal na to, že čo si myslíš, Rado, že čo to tá emócia vlastne je? No, keďže sa tejto téme venujem naozaj veľmi dlho, už je to takmer 15 rokov, tak mne z tých mnohých teórií, ktoré som čítal, mne osobne najviac inklinuje tá téza, alebo teda tá teória, ktorá vlastne hovorí o tom, že tá ľudská emócia je v princípe výsledkom dvoch ako keby činností. Jednou z nich sú naše myšlienky. My ľudia totiž to uvažujeme v našich 5 zmysloch. Na základe týchto 5 zmyslov, v ktorých aj my uvažujeme, vytvárame nejaké myšlienky, ktoré majú svoju štruktúru a tie majú obrovský vplyv na to, ako sa cítime, respektíve na naše emócie. To je teda jedna kľúčová zložka, ktorá teda tvorí samotnú emóciu a tou druhou je naše telo.
A v tomto prípade sa jedná o tzv. Body talk, alebo reč tela. A v princípe to, akým spôsobom my používame svoje telo, má zásadný vplyv na to, ako sa cítime. A v tomto prípade taktiež bavil som sa s mnohými priateľmi na túto tému a tu by som dal do pozornosti práve možno aj skupinu ľudí, ktorí sú na invalidnom vozíku, pretože samozrejme v tom prípade sme teda my ľudia na invalidnom vozíku tak povedať trochu obmedzení. Aj tu existujú ale veľmi pekné a jednoduché riešenia, o ktorých si určite v budúcnosti povieme viac. A na toto, priatelia, pripravím asi zvlášť jeden príbeh alebo možno nejaký videovlog. To ešte uvidíme aj na základe vašej spätnej väzby možno. Takže dve základné kľúčové zložky, to sú naše myšlienky a reč tela. Častokrát sa stretávam s tým, že ľudia žijú v presvedčení, že tie emócie ako keby odnikiaľ prichádzajú, alebo skrátka, že takto to nejak je, ale nie, priatelia, v prvom rade dôležitá informácia, že my svoje emócie vytvárame a základným prvkom alebo elementom, ako sa stať emočne slobodnou osobou, je v prvom rade prijať zodpovednosť za svoje vlastné emócie. V momente, keď príjmeme zodpovednosť za svoje vlastné emócie, kvázi ako keby sme otvorili takú pomyselnú bránu emočnej slobody, v ktorej sa určite budeme cítiť lepšie. Ak by som to mal pomenovať v nejakých prioritách, tak určite číslo 1, prevziať zodpovednosť alebo prevezmi zodpovednosť za svoje vlastné emócie, za svoje pocity. Krokom číslo 2 by určite bolo začať správne používať svoje telo. To sa určite dočítate aj v príbehu. A tretím krokom vedome programovať svoje myšlienkové vzorce. A toto, priatelia, je na trošku dlhšiu tému. A ak by bol záujem, tak určite k tomu môžem urobiť videoblog alebo príbeh, dajte vedieť. Ak by som mal dať jeden taký krátky a veľmi jednoduchý tip, akým spôsobom zmeniť svoj emočný stav alebo povedzme odbúrať možno stres, je úplne veľmi primitívny a to je zmeniť svoj spôsob dýchania. To znamená, ak začneme zhlboka dýchať, tak približne do nejakých 90 sekúnd sa automaticky mení biochémia nášho tela a s ňou samozrejme aj náš emočný stav. Takže úplne veľmi jednoduché získať kontrolu nad vlastným dýchaním a zmeniť dýchanie. Pre tých z vás, ktorí by si to chceli skúsiť, je tu ešte jeden a myslím si, že ešte viac účinnejší spôsob, ako odbúrať stres a zmeniť svoj emočný stav. A to je veľmi opäť jednoduchý, súvisí s dýchaním. Narýchnúť sa cez nos, ako keby a ešte dotiahnuť druhú fázu, tak celé by to vyzeralo asi tak nejak, že a pomalý výdych. Zo 4-5 takýchto opakovaní a ten výsledok sa musí dostaviť. Čaute.